chlapík lúští krížovku, krúti hlavou po vlaku a oproti sedí ďalší chlapík. Čo tak sa lúšti? Lúštim krížovku a neviem na to prísť úplne akože. A čo tam máte? No mám tu, že južné ovocie, ale na 22 písmen. Na 22 písmen? Hej. Mám to. Čo to je? Jablka z Dunajskej Stredy. A už počítaš? 22, 22, 22.